Výstava Fensterbau Frontale je největší světovou přehlídkou v oblasti výroby oken, dveří a fasád. Každé 2 roky se zde setkávají výrobci, architekti i montážní firmy, aby představili novinky v oboru. Nechyběla zde ani společnost Rehau. Ta patří již řadu let k lídrům trhu v segmentu produkce plastových a kompozitních profilových systémů pro výrobu oken. My jsme zde přímo na její expozici měli možnost hovořit s obchodním ředitelem společnosti Rehau SRO, panem inženýrem architektem Marianom Mackom. Toho jsme se v úvodu našeho setkání zeptali, jaká je aktuální pozice značky Rehau na trhu okenních systémů v České republice a na Slovensku. Firma Rehau dlhé roky patrí medzi lídrami v spracovaní polymérov, špeciálne v okenných profilov sa snažíme dlhé roky prinášať našim českým a slovenským zákazníkom inovácie, ktoré ich posúvajú ďalej vo výrobe PVC okien, napríklad v používaní kompozitného profilového systému Artevo. Každé 2 roky sa snažíme zákazníkom priniesť množstvo inovácií, či už od základných profilových systémov až po prototypy, ktoré v blízkej budúcnosti môžu úplne zmeniť trh s PVC oknami. Jedným z highlightom dnešnej výstavy je napríklad 3D tlač, ktorou sa snažíme v budúcnosti zmeniť pohľad na farebnosť profilov. V dnešnej dobe sú všetky profily, alebo väčšina profilov kašírovaná PVC fóliou. My sa snažíme priniesť na trh 3D tlač, kde nebudeme vôbec limitovaní farebnosťou alebo predstavami investora, architekta v plastovom profile. Plastový profil môže mať farbu a štruktúru korténového plechu alebo keramickej mozaiky aj s tou haptikou, drevodekoru až po rôzne sklenené výplne napríklad. Takže limity sa zbúrajú a v podstate čokoľvek môže byť vytlačené na PVC profile. V tomto roku sme doplnili náš profilový systém Artevo o systém zdvíhavo-posuvných dverí a o systém vchodových dverí. Tým činom sa systém Artevo stáva úplne komplexný systém, to znamená okrem okien vieme robiť aj zdvíhavo-posuvné dvere, aj vchodové dvere. V oboch prípadoch zase využívame náš kompozitný materiál Rehau Fipro X v systémoch zdvíhavo-posuvné dvere. Špecialita sú obrovské rozmery, až 2,90 m výška, až 10 metrov šírka pri štvorkrídlovej variante. Nanovo vyvinutý systém stredového uzáveru pre lepšiu tesnosť a špeciálna novinka pri týchto zdvíhavo-posuvných dverách je úplne nový náš vlastný prach, ktorý v tomto prípade nie je hliníkový, ako je bežný štandard, ale je opäť z nášho kompozitného materiálu Rehau Fipro X, čo so sebou prináša lepšiu teplnú izoláciu a lepšiu spracovateľnosť vo výrobe. Pri vchodových dverách opäť prinášame materiál Rehau Fipro X do krídla. Pomocou novo vyvinutých oceľových výstuží máme možnosť robiť vchodové dvere vysoké až 2,5 metra, široké 1,35 rozmer krídla. To znamená, že opäť posúvame limity pre architektov ešte do väčších prvkov, ako bolo doteraz možné. Všetko je to možné práve kvôli tomu, že používame kompozitný profilový systém Artevo. Pre veľa z našich zákazníkov to bude veľká novinka. Vstupujeme týmto rokom aj do segmentu hliníkových systémov, hliníkových fasád, hliníkových okien. Začali sme spoluprácu s renomovanou gréckou firmou Elvial a v ostatných trhoch ako Grécko budeme predávať hliníkový systém Rehau Elvial, ktorý je úplne kompletný, má k dispozícii
fasádne systémy, okenné systémy, dverné systémy, systémy zdvihavo-posuvných dverí a tým činom sa posunieme do spracovateľa a predajcu aj hliníkových profilových systémov. V ďalších rokoch budeme rozširovať aj v Českej, aj Slovenskej republike. Zatiaľ je vybraných pár pilotných krajín na Balkáne, kde sme to začali testovať a v priebehu ďalších rokov prinesieme tento hliníkový systém aj zákazníkom v Čechách a na Slovensku.